Tento podcast a prémiové produkty pre zvieratka vám prináša sieť predajní, Superzoo. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a dnes sa pozrieme na jedného skoro psa, alebo skoro vlka, teraz neviem úplne, a aby som neurazil samotné plameno. A preto som veľmi rád, že tu môžem privítať našu dnešnú hostku, ktorou je Vanessa Koláčková, kinologička, chovateľka severoamerických, indiánskych psov a možno ich budete skôr poznať ako Wolfdogov. Dobre hovorím? Ďakujem, že si si našla čas a prijala pozvanie Vanessa Pradosťou. v prvom rade. A potom teda v kľude poďme opraviť, že či hovorím správne, keď ich nazývam tieto psi Wolfdogovia alebo Wolf Dogy. No, tak Wolfdog je vlastne pomenovanie pre akéhokoľvek psa, ktorý je kryžený s blkom alebo teda plemeno, ktoré z mm -hmm. neho vzniklo. Čiže aj to je správne, aj to je nesprávne, pretože oni sú vlastne samostatné plemeno už 40 rokov, mm. takže je to aj Wolfdog, aj není to Wolfdog. <laughs> takže Wolfdog je také širšie pomenovanie pre Áno. oveľa väčšiu skupinu psov a Northate alebo teda alebo Northite alebo severoamerický indiánsky pes, tak to je špeciálne že plameno. Áno, už sú uznaní uh, k kontinentálnym kennel klubom. Mm -hmm. Takže vlastne už sú plemenom nejakých 30, skoro 40 rokov už to bude. Hej. A veľmi výnimočná plemena, musím povedať, pretože jedného si priniesla, aj keď je teda vonku, lebo asi by z tohto štúdia narobil takú kúlničku. <laughs> A poďme sa trošku pozrieť do histórie, prosím ťa. A kde si našla toto plemeno, alebo Prečo si sa vlastne rozhodla pre tak niečo výnimočného, ako je práve severoamerický indiánsky pes? Tak ja odjak živa som zanetená do rôznych neobvyklých plemien, mm -hmm. keďže už pár doma mám, takže som hľadala niečo, čo je viacej prírodzené, mm -hmm. niečo, čo není až tak prešlachtené alebo geneticky chore. A keďže milujem prírodu, všetko prírodné, vlkov, proste všetko takéto, tak uh, bola jasná voľba, že wolf dog ale už bolo, že ktorý, lebo ich je veľa a nevedela som sa v tom zo začiatku vyznať, mm -hmm. takže som si musela všetko naštudovať a vyšlo mi z toho, že toto je to najlepšie, čo som mohla si vybrať. Dobre, takže tých Wolf Dogov je veľa a rozhodla si sa pre tých severoamerických indiánskych. Áno. Takto. Ja celkom zaujímavé. Oni, keby sme sa pozreli do tej histórie, že 40 rokov má toto plameno a pochádza zo Severnej Ameriky? Áno, Skylifer nie, ale tak sú tam aj arktické typy, čiže vlastne celá Amerika. Koľko máš aktuálne týchto psov? Zatiaľ dvoch. Uh -huh. A máš chovateľskú stanicu, čiže Áno. asi do budúcna budú aj nejaké uh, odchovy, predpokladám. Tak to o rok. Tak je to bežne zastúpené, plameno v rámci Európy? Nie. Mm, v Európe je doslova... Jedincov toľko, že by sme ich zratali na dvoch rukách. Mm -hmm. Takže veľmi výnimočné. A ty si, si odkiaľ priniesla týchto psov, ak sa môžem spýtať? No, kristálku mám z Čiech mm -hmm. a Onyxa mám z Ameriky, priamo od zakladateľa plemena. Wow. A je na toto plemeno vyslovene, že predpokladám, že nefungovalo to tým spôsobom, že by si iba zavolala alebo napísala e-mail, že dobrý deň, ja by som chcela takéto a takéto plemeno, ale bude to trošičku náročnejšie sa k nemu dostať, tak nám opíš troška cestu. Tak v prvom rade treba kontaktovať chovateľa s papiermi, ktorý má týchto psikov a opísať mu podmienky, skúsenosti a všetko, čo sa tohto týka. Opísať svoje bývanie aj čo plánujete do budúcnosti a chovateľ si vás potom preverí a treba sa stretávať. Uh -huh. Takže normálne existuje ešte stále ako spojenie medzi tebou a predchádzajúcimi majiteľmi alebo tými chovateľmi. Á, áno, s chovateľkou sme stále v kontakte. A kde teda uh, vzdielate nejaké informácie a pomôžu ti, keď, tak, keď je nejaká otázočka. Tak hlavne cez Facebook si píšeme, mm -hmm. takže, ako bola aj u nás na naštevu, keď mala mm -hmm. Kristálka dva roky, Hej. takže máme dobrý vzťah, ale keď niečo potrebujem, alebo takto, tak cez Facebook si napíšeme, poradíme si, alebo zo mm -hmm. so zakladateľom plemena väčšinou komunikujem a je aj špeciálna skupina na toto plemeno, takže tam si aj ľudia radia. Mm -hmm. A na prvý pohľad, keď sa človek na toto plemeno pozrie, tak veľmi, veľmi pripomína vlka. Do, a, do až akej veľkej miery je tam zastúpený v ňom ten vlk, tá vlčia krv, keď sa môžem takto spýtať? No tak vo vysokých percentách. Uh -huh. <laughs> až okolo tých 95 maximálne. Uh -huh. A ono sa to môže líšiť aj jedinec od jedinca? Áno, áno, záleží od linie pretože rôzne linie počas tých rokov šlachtenia vznikali aj z rôznych plemien. Napríklad jedna línia je založená na Samajedovi, druhá na Haskim a ďalšia na Malamutovi, čiže tie plemena sa tam vlastne vyštiepili a potom spájali. Takže tie percenta sú tam rôzne od toho, jak dlhá je tá línia a jak moc tam je zastúpené to konkrétne plemeno. Mhm. Mm ono genetika v vlčitom... Ja si vždy vybavím jednu hostku, ktorú sme mali už tak dávnejšie a povedala, že genetika je jednoducho niekedy a človek nikdy nevie, ako sa na ňu môže spolahnuť. A to sa zistuje na základe nejakej genetickej analýzy, že môj pes má napríklad že 90 zvoka, alebo je to iba na základe toho, že pochádza z tejto línie, pre ktorú je charakteristické, alebo kde bolo zistené, že má 70-80-90 Tak chovateľ vám to samozrejme povie, že ktorú líniu má, koľko budú mať jeho šteniatka, ale tak samozrejme ktoré sú aj genetické testy, ktoré sa posielajú, keď to chceme, že presne na konkrétne percento aj, že koľko presne má určitého plemena. Mm -hmm. Jasné. Keď v takejto veľkej miere v podstate je tam zastúpená tá vočia krv. tak mňa by zaujímalo, či aj sa to nejakým spôsobom odráža okrem vizuálu aj na samotnej povahe tohto plemena. No veľmi. <laughs> to sú viac voci ako psy. To divokosť v nich mm -hmm. a prírodzenosť je tak silná, že pri niektorých líniach alebo jedincoch je to ozaj ako vlk. Ozaj ako vlk. No dobre, tak si poďme teda to troška priblížiť. Ja viem, že chovatelia <coughs> veľmi neradi a zo všeobecňujú, že áno, že toto plemeno je to milé na deti, toto plemeno to je to ostré a toto plemeno to je a ja neviem aké. Ale keby sme si mohli aspoň tak troška priblížiť týchto wolf dogov, pretože na základe tohto vieme určiť pre sú zaujímavé a zaujímavejšie. Takže, aké sú to, a môžem hovoriť o psoch, ako keby, psi? Áno. Dobre, aké sú to psi? Tak k deťom sú dobré, pokiaľ sa od malička socializujú. Mm -hmm. Samozrejme, treba dávať pozor na nich pri deťoch, nenechať ich bez dozoru, ale moji samostatní psi sú úplne v poriadku, aj súrodenci mojich psov, čo majú majiteľia ich doma, takže majú mm -hmm. deti, všetko je v poriadku, ale samozrejme, socializácia alebo bez nej to nepôjde. Uhum. A je to skôr taký tvrdohlavý psík, alebo veľmi dobre sa dá dajme to môže vycvičiť. Majú svoju vlastnú uhum. hlavu. A aj povahu, čiže u nich skôr sa treba im prispôsobiť a naučiť ich, čo od nich chceme a snažiť sa to pilovať čo najčastejšie a najdlhšie, ak sa dá, aby si to zapamätali. to sa mi páčilo, bo ak nejaký skúsený psíčkar, ako si napríklad ty povie, že majú svoju vlastnú hlavu, tak to už viem, že to bude strašné plemeno. nezvládateľné pre bežného psíčkera. Tak to keď to môžem povedať. Fajn, si spomínala, že tá socializácia zohráva veľmi dôležitú úlohu. Naozaj je to dôležité pri tomto plemene? Nič dôležitejšie tu není. Uh -huh. Záleží doslova každá jedna maličkosť a všetko, čo ten pes v živote bude znášať alebo neznášať, alebo zvládať od toho, jak je socializovaný. Už od chovateľa aj od majiteľa. Mm -hmm. Ako si to riešila napríklad tým, Na čo si pripravovala svojich psov? tak samozrejme také klasické veci ako sú cudzí ľudia uh -huh. od, od malička návštevy, aby si zvykli, že človek je priateľ, aby boli priateľskí, aby sa nebali a neutekli hneď. A majú aj toto v povahe napríklad, tak sa môžem spýtať takú plachosť, ako uh -huh. má vlk. Keď sa so, socializácia zanedba, tak sú plachy, lebo vl je od prírody plaché zviera, čiže skôr ako by útočili, tak by niekam zdrhli a to by museli byť zahnatí niekam do rohu, aby vycerili zuby. Uh -huh. Takže od malička socializovať na všetko, či je to ulica, že auta, alebo bicykle, takéto veci, že na prechádzke, čo ich môže znepokojiť, alebo bežný život, nejaké také základné chovanie, ako je napríklad krmenie, že zobrať mu misku alebo dať mu jedlo bez toho, aby nevrčal. Učiť na voditko, učiť na pamoskovanie, lebo vôbec oni nechápu zo začiatku, že Učiť na pamlskovanie? Toto by som povedal, že to má nadanie preto úplne každé jedno zviera. Nie, nie, nie. Oni sa doslova musia učiť pamlskovať. Tak aby im chutili maškrty? Nejaké. Aby pochopili, že ten pamlsok je odmena a nemusia si ho brániť pred človekom a že vlastne, ak niečo chce, tak ten pamlsok dostane bez toho, aby zožral človeku ruku. <laughs> Pekne, takže toto bola nejaká takáž väčšia výzva pre teba z začiatku? Uh, pri Onyxovi skôr. Hmm. On, on bol tak uh, menej učený na domací život, on bol odchvateľ zvyknutý hlavne na ľudí, nož si ho chvateľ do školy, lebo on je biológ, hmm. čiže ho nosil spolu do triedy, aby bol zvyknutý na ľudí takto, ale vonku ich mal proste naštenia spolu a neboli takéto, že pamusok, vodítko, na to neboli zvyknutí na taký psačí život, hmm. takže to sa trebalo učiť. <laughs> si spomínala, že uh, máš Onyxa, v tomto prípade je to ten psík, ktorého som mal možnosť pred malou chvíľkou spoznať a teda som pozeral, že to je, vyzerá ako to, čo zjedlo v tej rozprávke tú karkulku alebo teda červenú čiapočku. A ma, si spomínala, že ho máš priamo od zakladateľa a tohto plamena. Takže práve som sa dozvedel, že je to biológ a učiteľ. Áno, biológ, genetik a učiteľ. Ťažká kombinácia. Aj zoológ. <laughs> ťažká kombinácia. A čo vlastne, možno zasahujem troška viacej do už väčšej tej, tej histórie plemena alebo do toho cieľa, ale čo viedlo k tomu, aby niečo takého to vyšlachtil? Tak hlavne uh, prírodzeného psa, zdravého, uh, bez genetických chorôb a s mm -hmm. vzhľadom vlka, mm -hmm. ale s povahou, ktorá uh, môže žiť s človekom. S povahou, ktorá môže žiť s človekom. Dobre, dobre, dá sa aj vycvičiť takýto pes? Akom slova zmysle? Akože, lebo tým, že som ho videl v podstate, tak ako vyzerá ten severoamerický indiánsky pes, tak si neviem úplne, tak mňa aj prekvapilo aj to samotné, aj tá samotná vôcka, lebo naozaj, že vyzerá vyslovene ako vlk, tak si neviem úplne predstaviť, že sadni, láhni, aport, hraj mŕtvého no, ku mne. No dobre, tak stať hni <laughs> daj pac, aport vie, aj prídi, ale uh -huh. také nejaké, že, nejaká poslušnosť, že na skúšky alebo na súťaže nejaké drilovanie alebo čokoľvek, čo by sme chceli psa nejak presne, vždy a za každých okolností tak to nie. Uh -huh, uh -huh. Povel spraví, pochopí, naučí sa, ale či to spraví, záleží od situácie, kde je, od motivácie a od vzťahu s tým človekom. Hej. Až možno a skôr tu ide o tú výchovu ako výcvik. Áno, áno, tam výcvik moc nehral rolu, to je len také naše škovanie. Tak poďme sa pozrieť do toho, že čo tento pes bude potrebovať a bude sa lepšie cítiť v byte alebo na záhrade? Tak v byte určite nie, to neexistuje snáď ani jeden, ktorý žije v byte, ale také, že dom, výbeh a nejaká jeho špeciálna izba, mhm. tak to áno, výbeh potrebujú a dobre zabezpečený hlavne. Hej, môžeš hovoriť aj z vlastnej skúsenosti. Boli zo párkrát na prechádzke vonku. A sami, nie. sami nie. Bez dozoru. Kameru, kamery sú vo výbehu, čiže sú pod dozorom. A máte ich stále takto. Áno, áno. Pre istotu. Ale tak majú svoju vlastnú izbu a v našom dome, pretože milujú kontakt s človekom a niekde, proste v kotierci zavretý non-stop na zahrade niekde odstranený, aby ich človek iný nevidel, proste, čo by sa ich mohli zláknuť alebo takto. Tak to nie je. Niekde na samotke to vôbec. Hej. Potrebujú človeka, svorku, tak. rodinu. Potrebujú rodinu a potrebujú mať teda dostatočne veľký priestor. Dobre, sú to psy, ktoré dokážu zlikvidovať veľa veci, alebo... To sú doslova demolátory. Aha, takže ak má niekto anglický trávnik a dajme tomu, že japonskú záhradu ešte s tými bonsajmi mm. a rôznymi nie. soškami... Nie, oni si vytvoria svoje vlastné prostredie podľa ich reakcií. tak ukážu človekovi, že toľko vecí nepotrebuješ. Presne. nemusí, nemusí a toto sa človek o to starať. Presne, ukážu, kde sú chybičky a čo treba vylepšiť. tak, tak. A aký majú vzťah s ostatnými zvieratami? Pretože ja by som povedal, že on si tak bude strážiť tú svoju svorku alebo bude súčasťou svojej svorky, ale ostatné zvieratá, že k ním nebude sa správať najpriastelskejšie. No, tak ku som, <laughs> som, keď sa dobrá socializujú, mm. tak není problém. Hlavne takí väčší, s, s takými vlastne nemajú vôbec problém, oni sú priateľskí, oni mm. nemajú nejaký pút, že teraz zbadajú psa, že by vrčali dokonca ani samci. Uh, takí menší psíci, ako je Jokšír, tak na takých treba učiť od malička, lebo potom to berú viacej ako hračku. <laughs> ale tak sú majiteľia, čo majú aj malých psov, mm. aj mačky a žijú pekne spolu, ale treba to od malička všetko pekne učiť. A... Takéže tak. drobné, jak je uh, potkan alebo nejaké teraríne zvieratá, tak uh, to nie. No dobre, neodporúčame. Nie. Okay. Keď si spomínala, že môžu mať až 95% z vlka, tak vlk má v sebe taký ten silný lovecký pult, že v podstate on by naozaj, že v prírode by lovil alebo by Áno. aspoň vyhodával nejaké prírodou ponúknuté <laughs> zdroje výživy. A ako je to s nimi? Majú v sebe ten lovecký pút? Taký lovecký púd sa dá prirovnať asi k severským plemenám, mm. jak je hasky. Že ako vedľa sused u nás má ovce a takto, tak ešte ich nezožrali. <laughs> ale skôr z nich majú divadlo a rešpekt, mm. ale že by sa nejak spojili a išli loviť, to, to sa nám zatiaľ nestalo. Aspoň teda nie je s našimi Dobre, dobre. Takže a aj na prechádzky úplne v pohode zvládajú, bez toho, že by sa rozbehli po každej srnke. Áno, áno. Ako, ako je to s prechádzkami? Dá sa ich takže na voľno pustiť, alebo radšej, a, ak by si mohla poradiť a ľuďom, čo nás počúvajú, je lepšie ich mať a stále na vôdzke? Z, z bezpečnostných dôvodov áno, ale... Áno. Dá sa to aj inak, dá sa ich naučiť uh, na surové meso <laughs> zavolať. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Keďže, keď sa niekde hrajú s obsami, že mm. sú v, take, v takom zápale hry, tak sa dajú pustiť, aj uh, sa dajú privolať, ale uh, bežne na prechádzku, že by som s ním kráčala vedľa seba mm -hmm. na voľno, tak to asi nie. To radšej netreba ich mať takže Áno, na Aj keby náhodou, že odbehli nekam dole, sa, tak to by mm -hmm. asi zle skončilo. Hej, hej. No, to predpokladám, že aj, aj kvôli rôznym iným nebezpečiám, ktoré tam môžu strehnúť, aj tým dvojnohým, žiaľ Bohu. Chodívate aj na nejaké výletíky? Chodíme často, socializujeme, chodíme mm -hmm. na hrady, chodíme na túry a na takéto rôzne prírodné atrakcie sa s nimi poprechádzať. Už od malička by boli zvyknutí, mm -hmm. lebo ja som taká turistická, takže chcem mať zo sebou aj svojho psa. <laughs> Perfektné. A ako reagujú ostatní turisti? Tak buď sa nám vyhnú oblúkom, alebo bez dovolenia o, o, proste prídu hladkať alebo sa pýtať, takže uh -huh. a... rôzni ľudia. Tak, tak, tak. No, tí, čo sa vyhnú oblúkom, vzhľadom na to, že som videl, ako vyzerá Onyx, <laughs> tak tým sa vôbec nečudujem a ja by som sa otočil a povedal by som si, že oh, v podstate ešte raz by som si mohol dať tú turistickú trasu zase z druhej strany. <laughs> Ale tí, čo uh, takto, že voľne prídu iba za človekom, ktorýma psa za, hneď začnú hladkať, nemôže to byť pre nich nebezpečné? Od mojich to nebezpečné nebude, ale kto vie. V budúcnosti tu budú možno aj iní psíci uh -huh. takíto a no, treba sa pýtať. Uh -huh. A koľko ich teraz na Slovensku? Momentálne sú tu traja. Dvaja sú moji. Traja? Lebo ja som sa... V poslednej dobe čoraz častejšie stretával na internete s tým pojmom, že Wolf Dog sa ocitol v útulku a teraz rôzne tie príbehy smutné za tým. Je. A v podstate aj, keď som dostal taký tip na tento podcast, tak ma zároveň jedna osobka poprosila, že aby, aby tu padlo takéto memento, že prosím, prosím, opatrne, není to pre každého. Áno, áno, tak treba si dať pozor, od koho si toho... Bol do Gaberem, pretože na Slovensku je len jedna chovná stanica tohto plemena, a to je tá naša zatiaľ. Mm. A všetko ostatné, čo nájdete na Bazoši alebo kdekoľvek na Facebooku a podobne, tak sú väčšinou kríženci, čo nemajú za sebou žiadne zdravotné vyšetrenia ani mm. selekciu v, pola v povahe, ani mm. takéto Hej. dôležité veci. Tak si spomínala zdravotné vyšetrenia alebo selekciu v povahe? Toto rovnako tak sa robilo pri tomto plemeni? Áno, toto plemeno je vlastne zakladané na tom, že sa selektuje povaha, uh -huh. aby bola vhodná pri súžití s človekom a aby boli čo najviac schopní spokojne žiť, aby to uh -huh. pre nich nebol stres, uh -huh. a aj, aj pre toho človeka. A samozrejme zdravotné testy, zdravotné vyšetrenia a genetické rôzne testy, takže všetko takéto uh -huh. je dôležité. A, a hľadom zdravotných testov, čo? Konkrétne sa vyšetruje pri Wolfdogoch? No, ja dám vyšetrovať e, klby, to je taký základ, ale dala som aj navyše chrbát vyšetriť, kolena a potom, čo sa týka takých že, genetických chorôb, tak e, dvarv, to je zlíči vzrast, to sa testuje u československého vlčiaka. Dvarf? to si musím zapísať. Dvarv. Krátka. Normálne genetické ochorenie, ktoré je... Sposti... Uh -huh. A potom degeneratívna myopatia. Ale toto plameno na to vlastne nemá žiadnu predispozíciu a zatiaľ sa v chove ani v šlachte n n nenašiel žiaden pozitívny jedinec, čiže sa to robí len preventívne. Tak, tak. Ale práve toto je super, lebo keď sa použia asi tie správne základy pre plameno, tak... tak má Nemajú dobrý... na to geny. <laughs> tak má dobrý štát <laughs> do budúcna. A hádam. No, sa hovorí o vlkoch, že je hladný ako vlk, alebo nenásytný ako vlk. Z vlkmi je inak obyčajne dosť často spojené práve veľké množstvu rôznych negatívnych vlastností. A poďme sa pozrieť na to, že je hladný ako vlk. A je to žravé plemeno? Tak uh, moji zožerú za deň 2 kila jedla 2 kopy, keď nerá tam nejaké mm -hmm. pamosky a kosti mm -hmm. medzi to. Tak a možno pri, práve pri týchto psoch by som si vedel predstaviť, že skôr idú tým smerom barfu alebo súrového mesa, alebo dokážu zožrať v podstate aj granuly? Tak je to na majiteľovi, ale samotný zakladateľ odporúča aspoň na začiatku z výchovného hľadiska používať niečo menej stimulujúce. Čiže skôr vysokopercentné granule a konzervy, než doslova, že surové meso, pretože mm -hmm. v nich to zbudza agresivitu a potom je ťažšie ich naučiť aj čo je len zobrať v misku. Mm -hmm. Takže... Vráznu. Uh, v, v, Prázdnu. v reále uh, pri týchto psoch napríklad, že skôr sa odporúča spracované a uh, krmivo už. Áno, vysokopercentné, uh, kde je vysoký podiel mesa, kde majú všetky uh, živiny, ale... no Radšej to je lepšie takto. Tak. A príležitosne asi, ty povieš, že spestruješ... Tak samozrejme, strálu. mesokosti dostávajú už mm. teraz, jak sú dospeli a vedia. Takých môžem krmiť aj z ruky mm -hmm. kuraťom, ale zo začiatku tie šteniatka, oni majú veľmi silný ten pud korytnícky. Takže oni aj vo vrhu väčšinou tak sa vytlačajú a bojujú medzi sebou, takže mm -hmm. nechápú ten rozdiel medzi človekom a druhým šteniaťom, že si to musia chrániť. Hej. Takže... Veľmi silný korytnícky put to je... Keby si nám to vedela vysvetliť, čo to je. Napríklad, keď sa dá v miske jedlo, mm. tak chráňa si celú tú misku, oni nechápu, že vlastne tá miska je len prostriedok. Mm. Takže keď oni aj dojedia to meso alebo to krmivo, čo tam je, tak chráňa si aj tú misku. Čiže no, mm. si myslia, že to, čo sme im dali, že to celé sa dá zjesť. <laughs> pekne, pekne. Mala si aj nejaké také pre teba najväčšie výzvy, s ktorými si sa musel potýkať, keď si si zaobstaral, dajme tomu, že Kristal? Lebo Kristal je v podstate m, prvý Wolfdog, alebo áno. prvý severoamerický indiansky pest, tak, ako áno, som to A ktorého si mala. Tak uh... Paradoxne s kryštálkou to bolo ľahšie, pretože síce ona má viac percent toho vlka, ale mám ju od skorého veku a neprišla mi napríklad štvormesačná ako Onyx uh -huh. a štvormesačné ešte netko už malo byť veľa naučené. Uh -huh. Takže s krystalkou sme až také problémy nemali. Klasika, čo je úplne u každého voľdoga takéhoto vysokopercentného, je krmivo potom nejaká socializácia na rôznych ľudí, na auta a takéto. Ale že by sme mali vyslovene nejaký problém, mm -hmm. to asi nie je skôr s tým Onyxom. Mm -hmm. Museli ste aj vy nejako s partnerov prispôsobiť takú životosprávu alebo ale nejaké prostredie, v ktorom ste žili. Ešte no. dáme tomu, že predtým, než ste si zaobstarali psíka a zároveň, keď už prišla v krystal. Ako My sme prvá. dopredu vedeli, čo chceme, takže mm -hmm. sme museli kúpiť dom, aj pozemok na to určený, kde, kde sú dobré kde je dobré prostredie, susedia tolerantní a takto, pretože nejakom v dome vo veľkom meste asi by ich to stresovalo, tak sme zvolili skôr také na ústraní vlastne kusok od duchonky, čiže tam majú vodu, lesy, luky, je to také pre nich tam. Tak, no, no, v podstate čo urobiť predtým, než si zaobstaráme psa? No, kúpiť si dom <supra> <So> záhradou. záhradou. <supra> Je <Tôjte> tak najmenej. <supra> no, minimálne. <supra> tak, Dobrý takúto... plot. Veľkú výzvu ste spravili. Ideálne aj špeciálne uspôsobené izby pre nich. Uh -huh. Špeciálne prispôsobené izby, veľký plot. Toto ste dostávali. Je to Áno, potrebné no. ako zvyknú a teda respektíve dokážu prekonať veľké vyvýšeniny, veľké ploty. Áno. To sú majstri v úniku, takže treba ozaj dobre zabezpečiť výbeh, aj vnútrajšok domu, mm -hmm. aj vonkajšok. Lebo... A tie a vnútorné izby, ako ste ich zariadili, aby boli prispôsobené v podstate pre v No, Museli Ty sa zvyšiť okna. Tam nebude? Bola tam postel, ale z... Bola. zostal len rám. <laughs> <laughs> Poťah je preč. Takže uh... Určite kachličky, pretože inak vymalujú izbu doslova uh -huh. vlastnými výkalmi, pretože vlci, alebo takto vysokopercentní vlčiaci sa okamžite po vypotrebovaní v tom vyvalajú a je ťažké ich to odnaučiť, pretože prirodzene chcú mať na sebe ten svoj pach, ktorý roznášajú okolo svojho teritoria a vlastne potom sa ešte šuchajú o tie steny a takto, takže pokiaľ sa to nepodarí odnaučiť, tak určite kachličky. No a práve si ma presvedčila, že nepotrebujem mať doma vo off <laughs> <laughs> Pekne, takže kachličky. A je pre nich teda taká charakteristická asi aj teritorialita, keď majú takú tú tendenciu si označovať svoje teritorium? Skôr v tom období ruje, pretože mimo to, oni keď sú naučení, socializovaní, že človek im tam stále beha, mm. alebo chodia tam stále nejaké návštevy, ako mm. u nás, tak... Vlastne ten teritoriálny put sa prejavuje iba tak, že keď ideme na prechádzku niekde na hodinu a pol, tak už sa pýtajú domov, že už vedia, že sú v cudzom a chcú ísť do svojho. Mm -hmm. Ale že boli nejak agresívni okrem tej misky mm -hmm. na jedlo, tak to nie. Inak zaujímavé, lebo ono je tu naozaj, že takéto spojenie vlka a psa a z veľkej časti je to aj vlk. No... Ono záleží na jedince, jak sa socializuje, jak sa prispôsobí tomu životu s človekom, samozrejme, jak ho chovateľ mm. socializoval a pripravil a potom celý rok s majiteľom. Mm -hmm. Takže e, sú ľudia, ktorých majú vnútri na gauči a nemajú zožratý nábytok. Ale tak nám sa tam nepodarilo. No tak. Máte takých psov, čo, čo radi rozoberajú no. veci. <laughs> Je nejaká rada, ktorú by si ešte chcela dať ľuďom? Nejakú, nejaký typ na čo treba myslieť predtým, než si zaobstaráme voľdoga? Určite sa pýtať majiteľov takýchto psov, aký je život s nimi, ísť sa na tých psov reálne pozrieť a nielen čítať a pozerať videá, fotky mm. na internete, že aký je krásny a aký je majestátny, keď pritom, raz na vás skočí a ste na zemi. Mm -hmm. Takže určite ist sa popozerať reálne na svoje vlastné oči, potom určite napísať majiteľom a tiež si popozerať všetky možné informácie a zdroje, čo sa nájdu. Mm -hmm. To, čo si v podstate povedala, že keď ten pes vyskočí na niekoho, tak hneď je na zemi. Koľko môžu vážiť? Lebo toto je asi údaj, ktorý som ešte nezistil a pritom asi celkom potrebný. Tak a... od tých 30 do 80 kg. 80 kg. To sympaticky, taká čivovka. <laughs> <laughs> tak ja mám tých menších našťastie. Moji majú tak do 45. To stačí. To, čo som videl, tak to sú to celkom obry. Stačí. Obrý. <laughs> ja mám tú menšiu líniu. Menšia línia, čiže a to je tá s tým hasky? Onyxovi Onyx, je samojet a v krystalke hasky obaja sú iné línie. Mm -hmm. A napriek tomu môžu sa dávať Áno, áno. To je stále to je sa plemeno len, teda je tam iný podiel percent uh -huh. vlka. Iný podiel percent, presne. A ako môžu mať ešte farbu alebo sfarbenie? Pretože, keď som pozeral krystal, tak to je taká tá vlkoidná syvá. No, Ona je skôr už do biela. Ona uh -huh. má byť vo farbe arktický vlk, ale keďže má v predkoch hnedých vlkov, uh -huh. takže ona je skôr taký, tomu sa hovorí zosvetlený a Aha, no dobre. <laughs> Zosvetlená hnedá, alebo tmavšia okay. biela. Uh -huh. uh -huh. A onyx? Onyx je klasicky hnedý, teda vlastne hnedý s čiernou. Oni majú také medzifázové farby, že je čierna, potom čierna s hnedou, uh -huh. to sa volá sable, alebo potom je, jak je krystálka, biela, ale do toho ide tá čierna až hnedá a potom uh -huh. úplne celý hnedý alebo úplne celý biely. Uh -huh. Pekne. A ako je to ešte so starostlivosťou o tieto plamená? Že či je to takéto štandardné, ako pri psoch, že kúpeme a češeme a čistíme uši, oči, zuby a všetko tak, možné, alebo na je to trošku komplikovanejšie. Tak tým, že sú prírodzení, oni si tie pazúriky napríklad Uh, ohryzu sami, keď treba, mm -hmm. lebo uh, u krystalky sa mi podarilo iba raz jej ostrihať nechty a to bol prvý a posledný. <laughs> ale tak, že čistenie ucha, no na to treba naučiť toho psa čistenie zuby, mm -hmm. ako ide to, uh, keď sa to nerobí, že pravidelné, že tomu psovi to leze na nervy, ale uh, tak raz za pár mesiacov očesať sa nechá, umyť si ucho mm -hmm. nechá, ale mm -hmm. tak treba medzi tým pauzy, lebo nemajú trpezlivosť na takú dotieravú manipuláciu. Sú to určitým spôsobom vlky. A majú ano. aj podobný štýl a behu, lebo že toto je napríklad zaujímavý rozdiel medzi psami a vlkmi. že ano, majú psi... svoj tak... vlastný postoj a ich chvôzu, ktorá je skôr teda, keď sa pojdeme pozrieť napríklad do zóna vlkov, úplne identická uh -huh. a s psačou chvôzou a postojom nemajú vlastne nič spoločné. Takže skôr taký vlk. Ako ono to všetko záleží aj od konkrétneho jedinca. Hmm. Od, od povahy až po vzhľad. A, hmm. no. tak a veterinári m, v pohode zvládajú veterinárne vyšetrenia všetko? A ako sa k tomu postavil veterinár, keď si prvýkrát priniesla volvdoga? Máme viacero veterinárov. <laughs> ja Oni nich, o nich postupne stia už <laughs> To nie, ale... Keď treba nejaký... Mm. Uh viac invazívny za krok, ale tak pri nich to nie je treba. ale keď treba niečo nepríjemné, tak máme veterinára, ktorý sa ich nezlakne hmm. a spravi čo treba. A na také klasické očkovanie, alebo očervenie máme veterinára, ktorý sa tam s nimi pohorá, vymojka, hmm. alebo príde k nám. Takže... Hej. Hmm. Veterinári sú v pohode, keď sú na to od malička, samozrejme, učení tiež. Všetko záleží od toho, jak sa od malička hmm. naučí. Hmm. A Vanessa, ja ti ďakujem za veľké množstvo zaujímavých informácií o tomto pomene. A v každom prípade, každý jeden z má na záver možnosť dať nejakú myšlienku, typ, radu pre ľudí, ktorí, dajme tomu, že vidia a páči sa im a začínajú na ním rozmýšľať, alebo teda chceli by ho chovať. A vedela by si im dať nejakú radu, typ alebo myšlienku na záver? No, ak chce niekto prírodzené plemeno, tak si treba zvážiť, či tú prírodzenosť zvládne, či ju dokáže tolerovať, lebo sú aj ľudia, ktorí si povedia, že proste ho vychová a bude robiť, čo, čo povie ten človek, lebo som stretla aj takých ľudí, ktorí si skôr na tom psovi chceli dokazovať niečo, než by ho rešpektovali, tu jeho prírodzenou zamilovali, takého, aký je a potom, keď sa ten pes rešpektuje a zároveň vychováva a ukazuje sa mu život s človekom, tak to je jedinečný parťák. Super. Ja ti ďakujem za veľké množstvo kvalitných informácií. Pevne verím, že teda ľuďom sme troška priblížili toto výnimočné plmeno. Teda aktuálne na Slovensku máme len tri kusy áno. dnešnému dňu, ak sa nemýlim. Zatiaľ áno. Takže zatiaľ uvidíme, ako to bude v budúcnosti. Ďakujem ešte raz. Našim dnešným hostom, hostkou bola Vanessa Koláčková a vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom. V prípade, že sa vám páčil, nech sa páči. Môžete sa prihlásiť na jeho odber cez všetky podcastové aplikácie, rovnako tak na YouTube, čo vážne poteší. Tiež nás nájdete na stránke starajme sa.sk vrátane veľkého množstva zaujímavých článkov. Prajem vám ešte príjemné prežitie tohto dňa. APS, Wolfdogy, Nie szczekają, i zabijają. Perfekto. <laughs>